Furča a luxus? Mnohí si myslia, že to nejde dokopy. Ale tento byt ukazuje opak. Slnečný štvorizbák, kompletne zrekonštruovaný, s panoramickým výhľadom na celé Košice. 80 metrov štvorcových, 4 izby, prémiové materiály a zariadenie, ktoré si zamilujete. Kuchyňa Bosch, obývačka s TV Samsung a JBL soundbarom, spálňa aj detské izby s veľkými stavanými skriňami. Kompletná rekonštrukcia, dotykové svetlá, bezpečnostné dvere, zasklená loďia a klimatické fólie na oknách. Najvyššie poschodie sa rovná súkromie a to je pokoj a k tomu výhľad, ktorý vás dostane. Zrekonštruovaný, štýlový a pripravený. Otázka je jednoduchá. Budete tu bývať vy, alebo to prenecháte niekomu inému? Zavolajte a príďte na obliadku.